Dobrý večer. Aj v útorok sme si pre vás pripravili to najzaujímavejšie z regiónu. Vítajte pri správach z raja. Dnes uvidíte, ako si v Žiline zadarmo požičať bicykel, nádejných vedcov zo stredných škôl a pozrieme sa aj na martinské hokejistky, ktoré napodobnili svojich mužských kolegov. Bezplatná požičovňa bicyklov v Žiline je pripravená. Testovacia fáza sa skončila a pred samotným spustením sa doľaďujú už len posledné úpravy. Bicykle budú odovzdané do užívania 29. marca. Spustenie žilinského bikesharingu je za dverami. Testovacia fáza prebehla úspešne. Pred spustením prevádzky sa do systému zaregistrovalo už viac ako 800 užívateľov, ktorí budú môcť na bicykloch bezplatne jazdiť počas celej sezóny. Nezaznamenali sme žiadne veľké problémy, ktoré by bolo potrebné ešte riešiť. Samozrejme, systém ešte doľaďujeme, ale všetko by malo byť pripravené, aby sa 29. marca podarilo systém zdieľania bicyklov BikeKia spustiť. Žilinský bikesharing obsahuje 120 bicyklov a tieto sú rozmiestnené na 20 staniciach v meste. Prevažne sú pokryté v centre mesta, v širšom centre mesta, ale aj na strategických bodoch, to znamená nejaké významné inštitúcie, prípadne oddychové zóny. Súčasťou staníc sú stojany na bicykle a informačný panel s návodom na použitie. Každý bicykel má v sebe zabudovaný GPS lokalizátor. Bicykel sa bude dať požičať na jednu hodinu, a to viackrát za deň. Stačí ho vždy do hodiny vrátiť a požičať si ďalší, a to všetko bezplatne. Stačí sa zaregistrovať. Ľudia by sa mali zaregistrovať prostredníctvom aplikácie v mobilnom telefóne alebo webovej stránky bikekia.sk, kde si vytvoria svoj užívateľský profil a potom cez tento užívateľský profil si budú môcť jednoducho požičiavať bicykle. Cyklista si stojan s bicyklom odomkne prostredníctvom svojho smartfónu. Už funguje aj zákaznícka linka, alebo linka zákazníckej podpory BikeKia na čísle 0905 073 073. Už dnes tam môžu ľudia dostať všetky informácie a smerovať tam všetky otázky v súvislosti s bikesharingom v Žiline. Najväčšia vzdialenosť medzi stanovišťami bicyklov je 5 kilometrov, väčšina je v rozsahu 500 metrov. Cyklista si tak môže vybrať, kam bicykel vráti. Z rovnakého stojana si ho môže zapožičať opakovane. V čase 60 minút je potrebné bicykel využívať a následne vrátiť. Po prekročení 60-minútového času bude účtovaný užívateľovi poplatok 20 eur. Systém požičiavania zafinancovala nadácia Kia Motor Slovakia sumou viac ako 320 tisíc eur. Po dobu 5 rokov bude v spolupráci s mestom spolufinancovať jeho prevádzku. Slavnostné spustenie je naplánované na 29. marca na námestí Andreja Hlinku. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Ministerstvo obrany spúšťa novú kampaň, ktorou chce zvýšiť záujem o prácu profesionálnych vojakov, pretože neustále klesá. Heslom kampane je Hrdinov nerobia reči, ale skutky. Pridajte sa k nám. Minister je presvedčený o tom, že vojaci sú hrdinovia, pretože sú garantmi bezpečnosti štátu. Podtext kampane Máš rád Slovensko, dokáž to, podľa neho reaguje na vlastenectvo. Tvárami budú samotní vojaci, ale aj deti. Gajdoš si myslí, že pre deti sú vojaci a hrdinovia často veľkou inšpiráciou. Minister ďalej zopakoval, že pripravuje zmeny na zlepšenie podmienok práce v armáde. Spomenul napríklad zvyšovanie platov vojakov. Pondelok neskoro večer bojovali hasiči s požiarom garáže na Tajovského ulici v Prievidzi. Okrem profesionálnych zasahovali aj dobrovoľní hasiči. Jedna osoba sa pri požiari intoxikovala splodinami horenia. Hasiči museli použiť dýchacie prístroje. Majiteľovi garáže vznikla škoda predbežne vyčíslená na 20 tisíc eur. Príčinou požiaru bol pravdepodobne nevyhovujúci stav vykurovacieho telesa. V Bytči už čoskoro vyrastie nová obytná štvrť. V 11-tisícovom meste tak pribudnú desiatky bytov. Súčasťou obytnej zóny je aj výstavba obchodného centra. Prvé byty by sa mali začať stavať už tento rok. Nové sídlisko vyrastie v lokalite pri Malej Bytči v blízkosti Hričovského kanálu a rieky Váh. O byty je záujem. V posledných rokoch sa v 11-tisícovom meste väčšia bytová výstavba nerealizovala. Pribudnúť má niekoľko desiatok bytov. Vyčlenila sa v rámci územného plánu jedna lokalita za Sadom, kde vyrastie, teda plánuje vyrásť nové sídlisko, teda výstavba pre mladé rodiny. Práve rieka tvorí jeden zo základných elementov v projekte. Ide o kľudnú lokalitu.
lokalitu, odkiaľ je všade blízko. Súčasťou novej mestskej štvrte je aj výstavba obchodného komplexu s reštauráciami, službami a priestranným parkoviskom. Je potrebné ešte, aby prebehli úkony v rámci stavebného zákona, čiže stavebné povolenie, a vlastne investor je pripravený, má finančné prostriedky, aby okamžite začal. Čiže ja počítam, do nejakých 2 mesiacov by mohli začať výkopové práce, respektíve základové konštrukcie. Potom to už pôjde asi rýchlejšie. Investorom je spoločnosť Hunt a Libor Rybanský. K zámeru výstavby nám však stanovisko neposkytli. Oni sa zaviazujú, že nám po vybudovaní inžinierských sietí a komunikácie odozdajú pozemok a tieto siete zadarmo a my urobíme povrchovú plavu. Priemyselná zóna v okolí mesta sa rozrastá. Dopyt po bytoch prichádza aj zo strany zamestnávateľov. Územie svojou rozlohou poskytne bývanie pre viac ako 2200 ľudí. Okrem bytov sa majú vybudovať aj relaxačné či športové zóny, parkovacie miesta a autobusová zastávka. Pre televíziu Raj Anna Mazreku. Ministerstvo zdravotníctva plánuje v areáli nemocnice v Trenčine vybudovať nový pavilón. Slúžiť bude pre centrálne operačné sály, oddelenie anestézie a intenzívnej medicíny a urgentný príjem. Celková výška investície bude viac ako 20 miliónov eur a s výstavbou sa má začať ešte tento polrok. Súťaž, ktorá prispieva k vyhľadávaniu talentovaných a nadaných stredoškolákov, píše už svoj 41. ročník. Stredoškolská odborná činnosť rozvíja tvorivosť aj vedomosti. My sme sa boli pozrieť, ako dopadla obhajoba prác žilinských stredoškolákov. Študenti z gymnázií, odborných škôl a učiliští si témy na stredoškolskú odbornú činnosť vyberali už v decembri. Vo voľnom čase mimo vyučovania sa následne venovali bádaniu, experimentovaniu a hodnoteniu v rôznych oblastiach. Téma našej práce sa nazývala geometrické objekty v meste Žilina, kedy sme mali dokázať pomocou aplikácie skonštruovať a teda aj zhrnúť tú aplikáciu a matematiku ako do jednej stránky a vytvoriť jednotlivé príklady na kultúrne pamiatky, ktoré sa nachádzajú v našom meste. Chodili sme po meste, s využitím tejto aplikácie sme vlastne fotili pamiatky a tak sme vlastne vďaka tej aplikácii namerali veľkosti tých budov a tie sme potom použili do zbierky úloh. Študenti si témy vyberali zo 17 odborov. Tí, ktorí pracovali v týme, sa naučili, že keď sa budú doplňať, dokážu viac. Mali sme tému binárny kód. V podstate tento binárny kód sa nachádza vo všetkých elektronických súčiastkách a vlastne my sme ho chceli predstaviť formou binárnych hodín, takže sme vlastne čas zobrazili pomocou tohto binárneho kódu. Je to vlastne hlavne spoločná práca, že sme sa dokázali dohodnúť. Kolega mal na starosti software, ja som mal na starosti hardwareovú časť. Je to tá spolupráca, že sme dokázali sa spojiť. V žilinskom okresnom kole súťažilo 42 študentov z 12 škôl. Podľa predsedničky súťaže sú v technických odboroch viac zastúpené odborné školy a v praktických, ako napríklad biológia či zdravotníctvo, prevažujú gymnázisti. Tu nejde o to, či je jednotka, dvojka, trojka, je otázka, či chce robiť. Niektorí sú motivovaní najmä z odborných škôl, pretože môžu mať náhradu miesto odbornej maturitnej skúšky. To znamená, že pokiaľ tú prácu obhaja, minimálne to záleží od školy v okresnom alebo krajskom kole, takže nemusia robiť praktickú maturitnú skúšku. Stredoškoláci, ktorí sa pripravujú na vysokú školu, si mohli vďaka práci vyskúšať, ako sa pracuje na ročníkovom projekte či takej malej bakalárke. Pre televíziu Raj, Zuzana Gadušová. Večer udeľovania ocenení futbalista roka sa nezaobišiel bez vyhlásenia mien aj súčasných a bývalých hráčov MŠK Žilina. V 26. ročníku sa predstavili viacerí odchovanci Akadémie žltozelených. Cena Petra Dubovského za najlepšieho hráča do 21 rokov skončila po tretí raz v ruke Šošona. Tentokrát sa jej tešil Dávid Hansko, ktorý ešte minulú sezónu obliekal dres MŠK a aktuálne je obrancom ACF Fiorentina. Hlavnú cenu po 8 raz získal Marek Hamšík. Druhé miesto obsadil Milan Škriňar. Ďalší bývalý hráč Žiliny Martin Dúbravka skončil štvrtý. Vo skvelej finálovej sérii ušiel martinským hokejistkám titul len tesne. Podobne ako ich mužskí kolegovia prehrali v poslednom rozhodujúcom zápase. Vybojovali si ho na ľade Popradu a o víťazovi ženskej extralígy sa tak rozhodovalo v nedeľu v Turci. Súboj nakoniec lepšie zvládli Popradčanky, ktoré zvíťazili 5-3 a domov si odniesli zlato.
Napriek výsledku majú strieborné medaily pre martinské hokejistky cenu zlata. Po turbulentných časoch si po rokoch opäť zabojovali o titul a zdá sa, že začínajú písať novú úspešnú kapitolu. Babi hrali, korčulovali, snažili sa, robili všetko preto. A som na ne pyšný, oni si môžu byť pyšní na seba. Akým sme išli s tímom do play-off a vyradili sme Prešov, teraz sme dokázali hrať vyrovnanú partiu s Popradom. Zápas sme si asi prehrali v podstate samé, ale lepší... Nie, lep... Hovorila si niečo vážne? Prehrali sme si ho samé, ale ja si myslím, že v podstate nám to vôbec nevadí, lebo... Táto medaila je pre nás zlata. To si nakoniec v Martine vybojovali popradské líšky a stali sa majsterkami Slovenska. Víťazstvo venovali zosnulému bratovi svojej spoluhráčky a kamarátky. Martinčanky neboli pre ne jednoduchým súperom a ich dojmy po vyhratom zápase boli viac ako pozitívne. Najlepšie ako môže byť. Po takomto zápase, kde sme dokázali otočiť aj nepriaznivý stav, bojovali sme jedna za druhú ako tým. Fakt išli sme do toho naplno, vedeli sme, že to musíme uhrať. My tie hráčky poznáme, veľa z nich pôsobilo aj v Poprade pred dvoma sezónami, minulú sezónu. Takže vedeli sme, že sú to skúsené a dobré hráčky a reprezentantky. Takže to bolo 50-50, vyrovnané zápasy a krásny, krásny hokej. A dobrá nálada nechýbala ani v martinskej kabíne. Ja môžem byť iba pyšný. Ako? Teraz čo nám to povedať? Že budú aspoň klikovať za toto. Pre televíziu Raj, Zuzana Marčeková. V štvrťfinálovej sérii play-off Extraligy medzi Trenčínom a Nitrou ide do tuhého. Po piatom zápase sú k semifinále bližšie pod Zoborom, keď v domácom zápase zmenili stav série na 3-2 a získali mečbal. Do boja o postup, či už sa skončí v stredu alebo nie, za Trenčín nezasiahnú Tomáš Starosta, Boris Sádecký ani Nitran Jad Blackwater. Všetci dostali dištanc za svoje tvrdé zákroky za hranicou pravidiel. Ešte sa pozrieme na počasie. V stredu bude polojasno, cez deň maximálne 8 stupňov. V noci sa môže ochladiť až na minus 8. Informácia o počasí spravila už tradične bodku za správami z Raja. S čerstvou porciou toho najzaujímavejšieho z regiónu sme tu opäť zajtra o 18.45. Dovidenia.